Čau. Čaute, ja som Maťak a dneska vás vítam u druhého videa z môjho Minecraftu na tomto kanále. Dneska ideme natočiť Minecraft druhý diel. Nakoniec sme skončili v tejto dedine. A prvé video bolo bez zvuku a toto prvé video so zvukom. Tak dneska ideme trošku i prehľadať svet. Ja tu modlil. Potom získajme jedlo. Áno, a máme túto. A teraz ideme sa aj pozrieť do sveta. Ideme nájsť kamenie. Ale ja neviem, kde ja idem. Tak už asi nájdeme to kamenie. Najedol som sa. To je kamenie. Mám uhlie. A teraz takto vyberiem si styky. Máme tu uhlie. A mám tu točku. Tak teraz tu si naťažíme. Už naťažím nejaké uhlie a kamenie. To aké veľké toto úložisko uhlia. To je gigantické ináč. Strašne veľké. Gigantické. A už tu nie je. Dáme tu väčšiu točku a ideme to tu vyťažiť. Dneska to bude len takéto ťaženie. Ešte ide našťastie. Kamenie, nadťažíme si trošku. Už máš aj dosť percent. Dobre. Tak to vypojím. Už aj zachádza, už nám aj tu slnko. Zachádza nám tu slnko, tak si tu pripravím takto postiel. To čo som robil? A takto sa vyspíme. Sme vyspatí. A teraz môžeme ísť zo sveta. Tam vidím tajgu. Musím si len dávať pozor na jedlo. Radšej si obavím ešte nástroje.
Tak máme takto. Toto. A ešte meč. Takto si dám zemiaky. A teraz môžeme, už máme nastav. Počkaj, ja nemám jedlo. Musím sa najesť. Tie zemiaky sú na celé. Jablko. To vidím prasiatko. Mesko máme. Máme. To veľa sliepok ináč. Prečo by musel utiecť? Musel mi utiecť. A vidím tu veľa prasiat. Tak ideme, dneska táto časť som zabudol povedať. To budeme o tu získať. Máme mäsko. Už viac. Takto pozískávame suroviny. A tuto ešte vidím jedno prasa. Teraz môžem ísť niekde mimo dediny, lebo mám veľa jedla. A už máme všetko suroviny. Našťastie, že som to preskočil. Žaba, kravy. To sa nabúja. Tu veľká hora, tu veľká hora. Toto bude ešte na to si nevieš, Minecraft je takáto. Tak už za chvíľku aj budem končiť. Ale neviem, čo robiť. Dve ďalej časti môžem testovať.
Čaute a lúčim sa s vami.